budeme predstavovať v cieli účastníkov maďarskej Rally 2. Potom ako prídu do cieľa, no a opäť teda Pavorák so štartovým číslom 72, je to Z4M-ko, tým Dynamic Rally a Attila Langri a Gábor Vereš. No a ja už dopredu predstavím posádku, ktorá ukončuje toto pole vozidiel a posádok, ktoré prešli včerajším Madridom. Thank you.
Skerovní trate málo vydanú značku BMW so štartovým číslom 72 a vozidlo BMW Z4M. Sice sme ho vydali ešte kedysi možno ako bezpečnostné vozidlo, ako safety car v rámci aj slovenských súťaží, ale v danom prípade je to súťažné vozidlo.